Teraz sa pozerám vlastne na zadnú stranu, kde sú aj elektromotory, hydraulika. Tu by bola ideálna MP5. U nás z vnútornej strany aj so senzorom a tým pádom by vlastne hasila celý tento priestor. Rovnako z tejto strany sem by sa umiestnila MP5, ktorá by hasila celý tento priestor, čiže MP5 a senzor. Tu nám by sa tiež niečo podobné dalo riešiť. A obdobne tu nám máme vlastne elektromotory, ktoré môžu zahorieť. A takisto by som tu riešil jednu MP5 so senzorom. A tu na tomto malom dopravníku jeden senzor a jedno hasiace dielo MP10. MP10 dielo by sa dávalo sem. By sa ešte musel vyriešiť taký uchytávací mechanizmus.